Ďakujem pekne, pán predseda. Dámy a páni, dovolte mi povedať pár vecí o ceste predsedu vlády Slovenskej republiky do Moskvy, ktorú sa nedá nazvať inak, ako to urobil Michal Šimečka, keď ju nazval avantúrou. Vyjadriť sa dá, pretože už touto cestou sa udiali veľmi vážne veci, hoci my ani nevieme, že či premiér sa z tejto cesty vrátil, lebo to, že tam ide, sme sa dozvedeli od srbského prezidenta, respektíve od hovorcu ruskej vlády a pravdepodobne sa od srbského prezidenta alebo niekoho iného dozvieme aj to, či sa z tejto cesty vrátil. Už dnes ale o tejto ceste je možné povedať niekoľko vecí. Poprvé, premiér odišiel do Moskvy preto, lebo v Bruseli minulý týždeň utrpel obrovský debakel. Utrpel ho on, ale bohužiaľ s ním aj celé Slovensko. Spomeňme si, že v Bruseli minulý týždeň na samite sa premiér usiloval presvedčiť členské štáty Európskej únie a aj samotného prezidenta Zelenského o tom, ako dôležitý je tranzit plynu cez územie Ukrajiny. Výsledok? Úplne KO a debakel, pretože predsedu vlády sa s touto požiadavkou na tranzit plynu cez Ukrajinu nezastal vôbec nikto. Žiadna členská krajina Európskej únie, žiadna inštitúcia, či už komisia alebo Európska rada, jednoducho nepochopila túto požiadavku predsedu vlády, nezastala sa nás. No a samozrejme predseda vlády si dal záležať. Dnes už podľa mňa je úplne zreteľné, chcel vyvolať konflikt s prezidentom Zelenským a pred očami slovenských občanov predovšetkým, ale aj Ruskej federácie ho urobiť zodpovedným za to, že nesúhlasí s tým, aby Ruská federácia z výnosov za plyn financovala vojnu proti Ukrajine. Jediný, ktorý tomu nerozumie v Európskej únii, je predseda vlády Slovenskej republiky. Dámy a páni, my sme za 4 dní mali možnosť vidieť na jednej strane predsedu vlády Slovenskej republiky v Bruseli, ktorý je rozčarovaný, roztrpčený, lamentujúci, osamotený, ktorý tam je ako kôl v plote, pretože sa ho nikto nezastane. A o 4 dní neskôr tento predseda vlády sa cíti veľmi dobre, evidentne osviežujúco, keď sa postaví po boku prezidenta Ruskej federácie, teda štátu, ktorý považuje Slovenskú republiku za nepriateľský štát. Ešte raz, v Bruseli pochmúrny, nešťastný, lamentujúci premiér a spokojný premiér v Moskve. Toto je prvé dôležité a zásadné posolstvo predsedu vlády počas jeho cesty do Ruskej federácie. Po druhé, ako Michal Šimečka už povedal, táto cesta samozrejme nebola o tranzite plynu. Táto cesta, ak mala byť o tranzite plynu, tak nemala byť v Moskve, ale mala byť na Ukrajine. A nemala byť teraz, ale mala byť dávno. Mala byť pred rokom, najneskôr pred 6 mesiacmi, lebo tak dlho je známe, že Ukrajina má problém a nakoniec nechce cez tranzit plynu nechať prezidenta Putina financovať vojnu proti Ukrajine. Ale otázkou je, prečo sa premiér vyhýba takejto ceste do Kyjeva, lebo vie veľmi dobre, že Slovensko Ukrajinu v tejto situácii potrebuje. No je to preto, lebo sa mu hanbí pozrieť do očí po tom, čo o Ukrajine narozprával, po tom, čo si Ukrajinci museli vypočuť, že v Kyjeve nie je vojna. Že pravda je uprostred, keď sme videli masaker v Buči. Keď zahmlieval a povedal, že za týmto utrpením nakoniec nemusia byť Rusi, ale možno sú za tým Ukrajinci. Toto všetko spôsobuje to, že premiér je zodpovedný za rozbitie vzťahov s Ukrajinou a teraz, čuduj sa svete, chce, aby prezident Ukrajiny dovolil tento tranzit plynu cez Ukrajinu. Takže zodpovednosť za to, že tranzit cez Ukrajinu nie je možný, je samozrejme na prvom mieste u prezidenta Putina, ale dnes je spolu zodpovedný za to aj predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Ak teda, to je môj tretí bod, nešlo o plyn, tak išlo o dve veci. Poprvé, premiér si dal veľmi záležať na tom, aby teraz v tejto situácii, dámy a páni, keď v Európskej únii a v NATO sa zintenzívňujú rokovania na podporu Ukrajiny, aby si mohla sadnúť silná a odhodlaná za rokovací stôl, aby mohla rokovať o prímeri, aby mohla rokovať o udržateľnom miery, tak si predstavte, že v tejto situácii sa predseda vlády členského štátu NATO a Európskej únie nejde postaviť na stranu Ukrajiny, ale ide sa postaviť bok po boku ruského prezidenta. V tomto čase predseda vlády išiel do Moskvy a vedel veľmi dobre, že sa stane nástrojom ruskej propagandy. Vedel veľmi dobre, čo budú Rusi hovoriť
A to je to, že v Európskej únii a NATO nie sú všetci, ktorí podporujú Ukrajinu. Bohužiaľ to tak je. A po druhé ide o veľmi vážny krok touto cestou do Ruskej federácie. Pre mňa osobne je to zlom v našej zahraničnej politike. Je to veľký zlom za celých 30 rokov. Deje sa presne to, čo v progresívnom Slovensku hovoríme od začiatku, že je tu floskula o 4 svetových stranách alebo zahraničnej politike na všetky 4 svetové strany, pričom vieme veľmi dobre, že je to v skutočnosti len zahraničná politika jedným smerom. Končíme na východe, na juhu v objatí s premiérom Maďarska Orbánom, v ktorom sa vzhliada predseda vlády, chce byť ako on. No a pokiaľ ide o západ, tak tam sme zničili naše vzťahy, spálili sme mosty k najbližším, k Čechom, Poliakom, Rakúšanom, Nemcom, Francúzom. No a tá posledná strana, tak je evidentné, že svetová strana je evidentné, že vláda nevie, kde je sever. Dámy a páni, jedna osobná poznámka, hovorím ju veľmi nerád, a to je, že ten obraz, o ktorom som hovoril za tieto 4 dní, premiéra na jednej strane roztrpčeného uprostred našej rodiny Európskej únie a NATO a na druhej strane spokojného mi pripomína 90. roky. 90. roky, z ktorých pochádza známa veta predsedu vlády Mečiara, ktorý povedal, keď nás nechcú na západe, tak pôjdeme na východ. Dámy a páni, toto sme videli včera. Presne toto sa udialo. Roztrpčeného premiéra, ktorý si povedal, keď mňa nechcú na západe, pôjdem na východ. Len tu je zásadný rozdiel. Nás na západe chcú. Slovensko je vítané v Európskej únii. Slovensko je vítané v NATO. Majú nás tam radi. Ale máme predsedu vlády, ktorý sa tam necíti dobre a ktorý ide tak ďaleko, že bez mandátu chce on Slovensko z tejto rodiny slobodného sveta dostať. Čo s tým? Tým chcem skončiť. Poprvé, musíme ešte viac zintenzívniť komunikáciu s našimi občanmi, pretože nič sa nemení na tom, že táto vláda škodí doma, keď prenáša celú ťahu sociálnych opatrení, ekonomických opatrení ľuďom na peňaženky, ale z tých peňaženiek im vyberá, aby sebe zvýšili platy, aby nakupovali luxusné auta. Na tomto sa nič nemení. Ale k tomu, po tejto ceste do Moskvy, sa pridáva ďalšia dôležitá vec, a to je to prekročenie červených čiar, kedy predseda vlády bez akéhokoľvek mandátu ťahá Slovensko na východ. Po druhé, budeme ešte viac komunikovať v progresívnom Slovensku s našimi partnermi v zahraničí, pretože nám, na rozdiel od predsedu vlády, dvíhajú telefóny. Máme vzťahy, máme kontakty s najbližšími. Tam, kde predseda vlády zbúral všetky mosty a zničil naše vzťahy. No a po tretie, myslím si, že ešte viac budeme vládu konfrontovať s tým, čo robí. Toto je strašne dôležité. Ešte viac budeme vláde pripomínať, že predseda vlády opúšťa Slovensko v tej najťažšej situácii. Opúšťa Slovensko vtedy, keď celý slobodný svet cíti, že tu je šanca na mier. Šanca na mier, keď sa Ukrajina silná a odhodlaná bude môcť posadiť za rokovací stôl. Vtedy opúšťa predseda vlády Slovensko. Uteká pred riešením problémov a, ako bolo povedané, dáva sa na tieto avantúry, ktoré škodia Slovensku. Na toto nemá žiadny mandát, boli prekročené všetky červené čiary, ale urobíme všetko preto, aby sme túto situáciu zvrátili. Ďakujem.